Milí kamaráti, opäť sme tu v Upper Room na online mládeži, aby sme prijali požehnanie z Božieho slova, aby sme mohli spievať spolu s vami piesne. A dnes budeme premýšľať o poslednej téme v sérii Cirkev. A tou témou bude práve spoločenstvo. Cirkev. Teda zhromaždenie tých, ktorí veria v Ježiša Krista. Prví kresťania sa stretávali každý deň, boli spolu, trávili spolu veľa času. A to bolo pre nich veľmi dôležité, lebo na základe toho asi mohli budovať aj vzťahy. A dodnes sa cirkev stretáva. Sme radi, že sa môžeme stretávať reálne, ale sme radi, že môžeme aj takouto formou byť spolu. Dnes nás témou prevedie Šimon Kolesár z Hanušoviec nad Topľou a piesňami nás budú sprevádzať chlapci z kapely All Tight. Na to všetko sa opäť tešíme a veríme, že aj dnes Pán Boh cez to všetko, čo je pripravené, dá každý z nás svoje požehnanie. Tak nech sa páči, poďte, pridajte sa. Stratených v tme, stratených v dave,
Bežím po ulici, míňa množstvo ľudí. Sám so svojím boľom, so svojimi citmi, iným ukradnutý ako oni mne. Behom chvíľky stratím drahé, behom chvíľky stratím všetko. Ostáva len prázdno, len spomienky a plač. Chcem to rýchlo, rýchlo vrátiť, túžim zabudnúť, no len meravo sa dívam a beznádejne bdiem. A nikto netuší, ako sa cítim, nikto sa nepýta, čo ma tak ničí. Prečo dnes plačem, prečo tak kričím, prečo tak utekám, prečo sa trápim. Behom chvíľky stratím drahé, behom chvíľky stratím všetko. Ostáva len prázdno, len spomienky a plač. Chcem to rýchlo, rýchlo vrátiť, túžim zabudnúť, no len meravo sa dívam a beznádejne bdiem. A nikto netuší, ako sa cítim, nikto sa nepýta, čo ma tak ničí. Prečo dnes plačem, prečo tak kričím, prečo tak utekám, prečo sa trápim. Svojej lásky, král, nech nerozmýšľam, len utekám za tebou, len za tebou. Strhni ma do svojej lásky, král, nech nerozmýšľam, len utekám za tebou, len za tebou. Dobrý večer, respektíve čaute, moje meno je Šimon,
pochádzam z Hanušoviec nad Topľou a dnes vám chcem povedať niečo o spoločenstve a o spoločenstve prvých kresťanov, o tom možno ako oni fungovali a čo si od nich môžeme zobrať my, alebo čo sa od nich môžeme učiť a v čom pre nás môže byť vzorom a inšpiráciou. Dobre, tak poďme na to. V Skutkoch apoštolov v 2. kapitole od 43. veršu sa píše: všetkých sa zmocňovala bázeň, lebo prostredníctvom apoštolov sa dialo veľa zázrakov a znamení. Všetci, čo uverili, boli pospolu a mali všetko spoločné. Predávali svoje pozemky a majetky a rozdeľovali z toho všetkým podľa toho, koľko kto potreboval. Deň čo deň spoločne zotrvovali v chráme, po domoch lamali chlieb a spoločne jedávali pokrm s radosťou a úprimným srdcom. Chválili Boha a tešili sa priazni celého ľudu. A Pán deň čo deň pridával k ich spoločenstvu tých, čo povolával na spásu. A toto je text, v ktorom sa hovorí možno tak viac praktickejšie, čo robili prví kresťania, ako možno oni fungovali, aké mali medzi sebou vzťahy. A keď si to možno prečtame, tak možno si môžeme povedať, že je také nepredstaviteľné pre nás, že nevieme si predstaviť, že by sme predali všetko, čo mali, čo máme a dali to napríklad cirkvi alebo zboru, alebo že by sme spoločne jedávali niekde spolu, alebo mali všetko spoločné, že je to také možno pre nás už v dnešnej dobe také neuchopiteľné a nepochopiteľné. A možno, že by sme to mohli nazvať také, že ideálne. Že ako taká ideálna predstava, ako nejaký ideál. A aj v ekumenickom preklade v Biblii má vlastne táto perikopa názov, že ideálny život veriacich. A to je to, čomu sa dneska veľmi nechcem venovať a čom dneska nechcem hovoriť, ale chcem hovoriť o niečom, čo je pre nás z tohto príbehu možno viac použiteľnejšie, viac pochopiteľnejšie a osobne si myslím, že aj viac dôležitejšie. A to, čo je pre nás viac dôležitejšie z tohto príbehu, je nepozerať sa na ten príbeh ako a nehľadať v tom príbehu, že čo robili prví kresťania, ale ako robili to, čo robili tí prví kresťania. Lebo čítali sme, že robili toto, trvali v chráme, jedli spoločne pokojom a sa stretávali, všetko predávali, čo mali a dali to na nejaké spoločné cieľe a rozdeľovali sa, ako bolo treba. Ale v 36. verši sa píše, že áno, deň čo deň svorne zotrvovali v chráme, po domoch lamali chlieb a spoločne jedávali pokrm. A píše sa tam, že toto robili, respektíve za tým všetkým je, že s radosťou a úprimným srdcom. A to je to, o čom chcem dneska ja hovoriť. A to je to, že síce kresťania prví robili to, čo robili, a možno my to nerobíme, respektíve to robíme v nejakej inej podobe, ale oni to všetko robili s radosťou a úprimným srdcom. A robíme tak my. Robíme my všetko, čo robíme v našich spoločenstvách s radosťou a úprimným srdcom. Dobre, a teraz sa ešte chcem pozrieť na to, že čo to znamená robiť všetko s radosťou a s úprimným srdcom. A keď sa pozrieme na situáciu apoštolov, v akej boli, čo sa týka nejakej spoločnosti, že síce sa tam píše, že mali obľúbu u celého ľudu, respektíve, že sa tešili obľúbe celého ľudu, ale keď čítame Skutky apoštolov a čítame, že čo sa dialo, tak vidíme, že sa tešili aj veľkému prenasledovaniu, respektíve veľké nenávisti z pohľadu nejakých židovských predstaviteľov a veľkňazov a ľudí, ktorí sa snažili nejak uväzniť apoštolov alebo nejak zničiť ich činnosť alebo nejak potlačiť to, čo robili a potlačiť to, že hovorili o Ježišovi, že sa stretávali spolu a že k sebe prijímali nových ľudí. Ale aj napriek tomu čítame, že v spoločenstve robili všetko s radosťou a boli radostní a boli naplnení radosťou. A musíme sa uvedomiť, že tá radosť, o ktorej sa tam píše, je radosť, ktorá nie je oddelená od skutočnosti, nie je oddelená od reality,
ale je to radosť aj napriek realite, ktorú prežívali apoštoli a prví kresťania. Keď sa píše, že to robili s radosťou, tak to robili s radosťou, aj keď vedeli, že v akej sú situácii. Aj vedeli, v akej situácii sa nachádzajú a vedeli, že sú ľudia, ktorí sa snažia ich možno uväzniť, možno dokonca aj zabiť. Ale aj napriek tomu, keď boli v spoločenstve, tak mali radosť. Mali radosť toho, že Ježiš ide, že majú spoločenstvo s inými ľuďmi a že môžu mať spoločenstvo s Pánom Bohom skrze Ducha Svätého, ktorý im dal Ježiš a im zasľubil, že bude s nimi. A to slovo, ktoré sa používa pre radosť v tomto texte, tak to slovo sa používa ešte na jednom mieste v Biblii a je to tam, keď príde Maria za Alžbetou, ešte tehotná, a Alžbeta hovorí, že Marii, že ak hneď ako som počula tvoj hlas, tak od radosti sa pohlo dieťa v mojom lone. A čiže radosť, o ktorej sa tu spomína, je radosť z toho, že Pán Ježiš je. Že Pán Ježiš prišiel a že môže byť medzi nami a že je medzi nami. A je to radosť, ktorá berie ohľad na okolnosti, ale prevyšuje okolnosti. Bez ohľadu na to, že aké sú, či sú dobré alebo zlé. A bez ohľadu na to, čo prežívame. Čiže to je radosť. A druhá vec je to, že sa tam píše, že robili to s úprimným srdcom. A keď sa možno pozrieme na úprimnosť, ako na nejakú vlastnosť, tak je to taká trošku nebezpečná téma, lebo občas je ťažké byť úprimný a občas môže byť dokonca aj nebezpečné byť úprimný. A mám na vás také dve otázky, na ktoré by som bol rád, keď ste si teraz odpovedali v mysli, alebo ste niekde napísali na papier, ako chcete. Prvá je to, že či by si nazval svoje spoločenstvo úprimným spoločenstvom. A druhá moja otázka je to, že či si ty úprimný voči svojemu spoločenstvu. Lebo opakom úprimnosti je pokrytectvo. A odpovedz si prosím, že či keď prichádzaš na to svojho spoločenstva, či to už je mládež, dorast, rodinné spoločenstvo, skupinka, nedeľu na služby Božie, či tam prichádzaš s úprimným srdcom. Lebo ak nie, tak o pokrytectve toho vieme nájsť veľa v Biblii a vieme nájsť veľa príbehov. A čo pod tým myslím, čo myslím teraz pod pokrytectvom, tak pod tým myslím to, že pokrytec je ten, kto skrýva svoje city, kto skrýva svoje emócie, svoje prežívanie, ktorý skrýva to, čo si možno myslí, preto, aby vyzeral lepšie, alebo aby vyzeral dobre, aby sa javil ako možno lepší človek, ako lepší kresťan, ako v skutočnosti je. A keď sa pozrieme o 2 alebo 3 kapitoly ďalej, v 5. kapitole skutkov apoštolov je napísaný príbeh o pokrytectve. Je tam príbeh o Ananiášovi a Zafire. Známy príbeh, kedy Ananiáš a Zafira predali pole, získali z neho nejaké peniaze a prišli do spoločenstva, prišli za apoštolmi a dali apoštolom polku peniazy, ktorí získali za pole a povedali, že to je všetko, čo sme získali za pole. A toto všetko vám dávame ako náš dar spoločenstvu. A dôsledok tohto pokrytectva u Ananiáša a Zafíry bola ich smrť. A možno občas sme aj my takí, že sa snažíme hrať na takých super kresťanov, že ja sa mám dobre, môj vzťah s Bohom je dokonalý a nič mi nechýba a som šťastný. Ja som šťastný vo vzťahu s Bohom, som šťastný v práci, som šťastný v rodine, ale skutočnosť môže byť úplne iná. A to sme urobili len preto, že by sme možno pred ostatnými vyzerali ako lepší ľudia alebo ako lepší kresťania, ako sú možno oni. A ako ľudia, ktorí nemajú problémy, lebo Pán Boh sa o nich stará. A všetko je v poriadku. Byť úprimný, mať úprimné srdce znamená prísť taký, aký si. Prísť do spoločenstva a prísť pred iných ľudí
bez žiadnej masky, bez pretvárky, ale prísť taký, aký si. A toto máme robiť nielen v spoločenstve medzi ľuďmi, a keď príjeme v sobotu alebo v piatok na mládež, ale aj v nejakom vzťahu s Bohom. Čiže byť úprimný nielen pred ľuďmi, neklamať alebo nejak nezavádzať, nerobiť sa lepšími, ale zároveň byť úprimný aj pred Bohom a vyznávať Pánu Bohu v modlitbách, že s čím máme problém a s čím zapasíme. Lebo modlitby nie sú len o vďakách a o chválach, ale sú aj o prosbách a sú o tom, aby sme Pánu Bohu mohli povedať všetko. Nielen to dobré, lebo Pán Boh aj tak všetko vidí. Nebojme sa byť úprimní, lebo je to potrebné, aj keď je to ťažké možno. A je to náročné. A myslím si, že spoločenstvo, do ktorého keď prídeme a možno máme ťažký týždeň a možno sa nám nič nedarilo, v práci to bolo celé zle, v škole sme možno nespravili skúšku, doma sme sa pohádali s manželkou alebo s rodičmi a prijeme na spoločenstvo a budeme tvrdiť, že sa máme dobre, že nám nič nechýba, že vzťah s Bohom je skvelý, aj keď pritom celý rozhovor za ten týždeň s Pánom Bohom bol len vtedy, keď sme mu vyčítali, že prečo sa toto všetko deje a prečo sa toto stalo, tak sa ukracujeme o niečo, čo nám môže dať to spoločenstvo. Ukracujeme sa o pochopenie, ukracujeme sa o nejakú komunitu a o to, čo nám môže dať spoločenstvo. O nejaké pozbudenie, o modlitbu. A tak nás vyzývam do toho, aby sme prichádzali do spoločenstva taký, aký sme, aby sme tam prichádzali s radosťou, ktorá prevyšuje naše okolnosti, a ktorá prevyšuje naše problémy, ktorá prevyšuje to, čo zažívame, ktorá to zahaľuje, a aby sme tam prichádzali s úprimným srdcom a nie ako pokrytci, ktorí klamú iných a snažia sa klamať aj sami seba, že sú skvelými, že sú super kresťanmi, že sú nejakými hrdinami, ktorí všetko zvládnu, ktorí všetko prekonajú. Tak toto nám žehnám, aby sme sa toto učili od prvých kresťanov a aby sme toto prijímali ako niečo, v čom nám môžu byť veľkým vzorom. Že aj napriek svojim okolnostiam prichádzali medzi ľudí takí, akí sú, takí, akí boli a prichádzali tam s radosťou. Na záver by som sa ešte rád pomodlil. Otec môj, som ti vďačný za to, že za možnosť mať aj takto tú spoločenstvo spolu v čase, keď to možno nebolo možné fyzicky. A som ti vďačný za ľudí, ktorí to robia a chcem im žehnať do toho, aby aj v tom mohli rásť, aby aj skrze to mohli sa zdokonaľovať v tom, aby prinášali tvoje slovo alebo tvoje kráľovstvo viac a možno aj lepšie a stále nejak na novo iným ľuďom. A poviem, som ti ďačný za to, že ty vidíš, aký sme. Vidíš, poznáš všetko, poznáš naše srdce, poznáš našu myseľ, poznáš všetko, čo zažívame, čo prežívame, čo si myslíme. A chcem ťa prosiť o to, aby sme boli odvážni byť úprimní voči iným ľuďom, aby sme boli odvážni byť úprimní v našich spoločenstvách, na našich mládežiach, dorastoch, hoci kde budeme v spoločenstve s tvojimi deťmi ako bratia a sestry. A otec môj, prosím ťa o to, aby si naplnil naše srdcia radosťou z toho, že ty si zomrel na kríži, stal z mŕtvych a dal si darovosť nám spásu. A to je veľký dôvod na to, aby sme mohli byť radosní a mohli sa tešiť aj napriek všetkému, čo sa možno deje v našom živote. Tak ťa prosím o tvoju ochranu, o tvoju ruku, o tvoju prítomnosť v našich životoch, aby sme si uvedomovali, že Pán Boh, ktorý stvoril tento svet, je s nami a zasľubuje nám, že bude s nami stále, ak o to budeme prosiť. Amen. Smedný sme po tebe.
Pane, smední sme po tebe. Pane, smední sme po tebe. Pane, smední sme po tebe. Nech táto oslava naplní ulice. Chceme tancovať z lásky ku tebe. Nech táto oslava naplní ulice. Chceme tancovať z lásky ku tebe. A všetko, čo mám, dám na oltár. Svoj život nesiem pre tvoju tvár. A všetko, čo mám, dám na oltár. Svoj život nesiem pre tvoju tvár. Pane, smední sme po tebe. Pane, smední sme po tebe. Táto oslava naplní ulice. Chceme tancovať z lásky ku tebe. Nech táto oslava naplní ulice. Chceme tancovať z lásky ku tebe. A všetko, čo mám, dám na oltár. Svoj život nesiem. Čo mám, dám na oltár. Svoj život nesiem pre tvoju tvár. Pane, smední sme po tebe. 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 Vzácna to a veľká radosť, že Ježiš je priateľ náš, že môžeme každú žalosť jemu predniesť v modlitbách. Často v rôznom nepokoji márne sa tu trápime, pretože v života Bohy o pomoc neprosíme. Skúšky všetky pokoji žádňa, hriechy a bremená bied. Nesme pred tvár svojho Pána s ľudským vzdychom modlitieb. Kde sa nájde svätá časť, priateľ rovný Pánovi. Len Pán pozná naše strasti a pomôcť je hotový. Keď sme slabí, preťažení pod bremenom starosti, Ježiš, vždy je veľa.
priatelia opustia nás a nie svete blížneho. Modlíme sa veď každý čas, máme pomoc u neho. Keď priatelia opustia veď každý čas, máme pomoc u neho. Milí priatelia, ako môžeme čítať aj v písme, v Skutkoch apoštolských, prvá cirkev, to prvé cirkevné spoločenstvo, prvý cirkevný kresťanský zbor, bol veľmi príťažlivým spoločenstvom. Ľudia chceli byť toho súčasťou, lebo mal niečo, čo okolitý svet nemal. Mal Boha, mal Krista v strede, mal večeru pánovu, mal Božie slovo, mal Kristovo svedectvo a vedeli sa spolu modliť navzájom za seba. Bolo medzi nimi vnímať lásku. A to veľmi často chýbalo okolitému prostrediu a preto bolo to cirkevné spoločenstvo aj takým príťažlivým spoločenstvom a ľudia chceli byť jeho súčasťou. Ja nám veľmi prajem, aby naše cirkevné zbory, vaše mládeže, vaše cirkevné zbory boli spoločenstvami, ktoré ľudia budú chcieť navštevovať, do ktorých ľudia budú chcieť patriť a budú rádi, že sú tam. Budú sa cítiť milovaní a budete ich učiť milovať. Nech sa k tomu všetkému náš dobrotivý Boh prizná. Prajeme vám, aby ste aj v tomto týždni vy sami vytvárali také prostredie svojou vierou, ktorá sa prejavuje praxi. Nech vás Pán Boh požehná a požehná aj vaše cirkevné zbory. Pán Boh s vami.